Tak volám sa Dušan Bafrnec, nachádzame sa v komunitné centrum, s tým teda, že vlastne ma oslovili v Rable City, že či by som vedel pre nich spraviť kurz košikárstva, takže vlastne sme tu za týmto účelom, že tu máme kurz košikárstva. Nachádza sa tu 7 ľudí, ktorých teda vlastne sa snažím ani nie, že učiť, ale ukázať im, jak sa tie košíky pletú. Takže ja som sa k tomuto košikárstvu dostal vlastne tak, že môj otec to bola kedy plietol, respektíve všetci tí sedliaci alebo tí gazdovia to vedeli pliesť, tak ten mi ukázal také základy. Potom som si vlastne samozdelával rôznymi knižkami, jak mám tam uvedenú knižku. S tým teda, že tam som sa naučil ďalšie také veci, ktoré teda tí starí gazdovia nevedeli. No. Venujem sa tomu zhruba tak 25 rokov. A vlastne robím si tie košíky, alebo tie výrobky robím aj pre seba, aj pre známych a sa im tam niečo sa podarí aj samozrejme predať. A snažím sa, aby toto remeslo nezaniklo, aby teda títo mladší ľudia sa tomu vedeli troška aj venovať. Za to sa vlastne ten kurz je tu urobený, že aby troška sa teda to remeslo nezakapalo, dá sa povedať. Keď chceme pliesť košík, tak v prvom rade k tomu potrebujeme košikárskú vrbu. Tá košikárska vrba sa nedá len tak bárde získať, ono to je ideálne, keď si to, teda ten záujemca o to pletenie tú vrbu pestuje. Tá vrba sa pestuje vo vrbníkoch a vlastne ten systém je tak skrátka taký, že sa nastriehajú nejaké 25-30 cm kúsky vrby, ktoré sa obchajú do zemi a vlastne v určitých rozostupoch a vlastne vrba začne rásť a bude teda prinášať úrodu 2., 3., 4., 5. a ďalšie roky. A vlastne tie prúty sa strihajú zhruba vlastne od takého októbra do marca a každoročne to znamená, že sa používajú ročné prúty. Kto chce spraviť nejaký taký košík, základom toho košíka je tzv. Košikársky kríž, takto to asi vyzerá, ktorý sa vlastne opletá tými opletákmi, tou vrbou a spraví sa vlastne dno. A to dno sa potom urobí tak, že vlastne to dno sa použije na ten samotný košík, že máte dno, sú tam tie stojáky, tie sa potom opletú a vlastne sa spraví nakoniec takýto košík. Na pletenie používame minimálne 2 základné nástroje, ktoré sú veľmi dôležité. Záhradnícke nožnice, potom hlavne nôž, tzv. Žabka. Toto sú také 2 základné. Potom sú ostatné pomocné materiály, napríklad meter, takýto šticháč mám, ktorým sa vlastne rozširujú diery, keď treba. Potom je tu nejaká brúska, ktorým sa brúsia náhradie. A potom je tu tzv. Ubíjadlo, ktorým sa vlastne ubíja ten samotný košík. Keď sa uplete nejaká časť, musí sa ubiť, aby ten košík bol pevný, aby nebol taký zvyklaný. No. Tak vytvorenie takéhoto košíka trvá, alebo samozrejme záleží od typu toho košíka. Napríklad mám tu taký ten slepačí koš, ktorým zhruba 4-5 hodín. Takýto na také huby trvá nejaké 2 hodinky. Aké je to prácne? Prácne to je tak, že vlastne to samotné pletenie už nie je také náročné podľa mňa, lebo to sa len sedíte a pletete. Ale s tým teda, že to záňanie toho materiálu, tá príprava samotná, to chystanie, rezanie a tak ďalej, to je také podľa mňa také ťažšie, také ťažšie by som povedal. Toto remeslo vlastne je to o tom, že toto remeslo je pomalinky také, že zánikové, lebo málo kto sa tomu venuje, mladí ľudia samozrejme majú iné záležitosti, iné záujmy. A vlastne len my starší, čo sme, tak sa tomu tak venujeme. Tak bolo by dobre skutočne, že keby sa niekto toho chytil a proste by to pokračovalo v tomto. No. Lebo my keď pomreme, tak nebude po nás asi nič. No. Asi tak.